prečo by som si ťa mal kúpiť, keď už teraz viem, že si drahý? Je to hrané asi preto, že to chcel byť Range Rover, len pre tých, čo majú menej peňazí. Vieš čo napríklad v Amerike nechcú a kvôli tomu toto nemá ani toto auto? Štartuj, lebo sa tu zohrievame. Čo mám robiť? Milí diváci Webauta, alebo teda aj poslucháči podľa toho, ktorú platformu zvolíte. Dnešným mojím hostom je Robert Antony, ktorý sa venuje dlhodobo a kvalitne marketingu. Ja som si ho dnes pozval nielen kvôli tomu, aby vám povedal niekoľko praktických tipov, ako správne robiť svoj marketing v rámci firmy, ale aj preto, že to je veľký fanda do aut a my sa dnes vozíme v jednom zaujímavom vozidle, ktoré stihol už hneď na začiatku zhejtovať za niektoré veci, ale verím tomu, že nájde aj pozitívne stránky tohto vozidla a keď nie, tak som tu od toho ja, aby som vám to predstavil tiež. Čiže moje meno Ivan Kutalek, redakcia Webauto, Robo Antony a tvoja firma? IRB Digital. Ty si sa odhodlal niekoľko rokov dozadu nastúpiť práve do toho, že chceš robiť marketéra a chceš ho robiť poriadne práve preto, lebo sa ti nepáčilo, že ľuďom niektorí marketéri predávali, a teraz ťa citujem, sračky. Áno, je to presne tak. Že takto sa aj prezentuješ pred novými klientmi, alebo používaš iný typ komunikácie? Vôbec, ja sa snažím byť autentický, aj v rámci práce, aj v rámci podcastov, čo točím. Aj teraz som ti hovoril, že budem autentický. Áno. A snažím sa aj pred potenciálnymi, ale existujúcimi klientmi rozprávať veľmi prirodzene a autenticky. A je fakt, bohužiaľ, že veľa ľudí, či už jednotlivcov alebo firiem, predáva sračky a tvári sa, že sú experti. Takže nemám problém to takto komentovať hocikde, hocikedy. A skôr som toho názoru, že vieš, že aj napriek tomu, že veľa tých ľudí robí sračky, tak si myslím, že sú tu kvalitní ľudia. A tým pádom ten človek, ten potenciálny zákazník má na výber. A on si vyberá okrem kvality práce aj to, s akým človekom bude robiť. A preto chcem byť prirodzený, lebo nechcem mať firmu, aby som sa pretvaroval. Chcem mať firmu preto, aby som mohol byť prirodzený sám sebou. A oni si môžu vybrať, čím vyhovujem ja, alebo čím vyhovuje niekto iný za predpokladu, že nájdu tú kvalitu, ktorú očakávajú. V podstate marketing robíme nie len v biznise, ale robíme to aj v súkromnom živote, keď sa snažíme s niekým niečo vyjednať. Napríklad aj s deťmi, že uprať si izbičku, potom ti dám sladkosť. Toto je omyl, že keď to, čo si uvedol s deťmi, je vyjednávanie alebo obchod. Obchod a vyjednávanie má tiež relatívne tenkú hranicu. Ale je to niekde medzi vyjednávaním a obchodom. Marketing zabezpečuje dopyt. Čiže dajme tomu, že si single, chceš si nájsť partnera, tak marketing je, že si založíš profil na zoznamke a začneš aktívne ako keby dajme tomu swipeovať doprava alebo niečo také, aby si zabezpečil dopyt. Následne sa dostaneš do komunikácie s nejakým človekom a to už je obchod. Ano. A keď sa predáš, tak sa dohadujete, že kde sa stretnete, kto bude platiť, kedy sa stretnete a tak ďalej a to už je fáza vyjednávania. Čiže marketing je fáza zabezpečenia dopytu. Ale úloha marketéra je doniesť zákazníka na konverzný bod. Konverzný bod môže byť rôzny. Ten konverzný bod môže byť predajňa, môže to byť web stránka, môže to byť, dajme tomu, e-shop. A konverzný bod je vlastne to, kde sa zo záujemcu stáva zákazník. A job marketéra je samozrejme za čo najlepších nákladov voziť potenciálnych zákazníkov na konverzný bod. Ináč ti to poviem, že keby sme mali dve predajne, ktoré predávajú úplne rovnakú vec, dajme tomu takéto auto, môžem hovoriť modelne, samozrejme, že predám Hyundai, a mám rovnakého marketéra na dve predajne, ale na jednej predajni je obchodník dement a na druhej predajni je super obchodník, ktorý vie proste pomôcť ľuďom, vysvetliť a tak ďalej, tak marketér nevie ovplyvniť to, že tá prvá predajňa má blbé tržby, lebo ten konverzný bod zlyháva. No a ty si sa už teda stretol s mnohými klientmi, ktorí prišli za tebou určite s nejakou ponukou, čo si predstavujú a ty si ich musel dostať z neba znova na zem, pretože má to určite nejaký kontinuálny proces. A nemôžem očakávať, že zajtra ma bude vnímať celé Slovensko ako najlepšieho influencera pre Webauto. Presne tak. No, jedna z takých najuletenejších požiadaviek, čo isto zažívajú všetci kolegovia z branže, pozdravujem tých dobrých, tých zlých nepozdravujem, a je, že tak keď ste takí dobrí, tak to robte za províziu. A to logicky nemôže fungovať. Už iba z toho dôvodu, že tak ako som povedal, že marketér vozí zákazníka na konverzný bod. Prečo by mala moja provízia alebo odmena ako marketéra závisieť od toho, či ty máš dobre zvládnutý konverzný bod?
Vieš, že to sú dve úplne odlišné hry. Toto si myslím, že je taký úplne že najuletenejší nejaký bod, s ktorým prichádzajú tí zákazníci. A potom ešte jedna taká vec, čo sa opakuje, ale to nie je až tak časté, že tak spravte túto zákazku za málo a keď budem spokojný, tak ja si vás objednám, lebo ja mám 8 firiem a točím milióny. Čo je úplne rovnaké, a keby som ti povedal, že dobre, tak predaj mi toto auto, ja ho budem 2 roky jazdiť a keď budem spokojný, toto mi predaj za 20% a keď budem spokojný, tak ja o 2 roky prídem a kúpim si za plnú cenu nový model. Uveď nejaký konkrétny príklad, čo si riešil naposledy, alebo ako si musel upriamiť klienta a zmeniť jeho mindset. Vieš čo, možno, že ja ani že sa nesnažím že meniť mindset tých zákazníkov, lebo ja sa necítim, že som na to, aby som ich v úvodzovkách že prevychovával. A my skôr zvykneme, že odmietať takých ľudí, s ktorými sa nevieme dohodnúť, lebo už na začiatku vieš vycítiť veľa vecí. Hej, že mali sme teraz, poviem ti veľmi konkrétny príklad, mali sme konkrétny dopyt, kde nám človek hovoril, no ja by som chcel toto, vôbec neviem čo, to riešila kolegyňa, takže neviem detaily. Ale ja som mal už 347 agentúr, to normálne, že vyčíslil a so žiadnou som nebol spokojný. A tak ja som povedal, že proste nechceme robiť s človekom, ktorý je takto negatívne nastavený, lebo my budeme 348, s ktorou nebude spokojný, ináč nerad sa nazývam agentúrou, necítim sa ako agentúra. A tak sme mu napísali, že proste žiaľ, pán človek, nevieme vám pomôcť za týchto okolností. A my vždycky prikladáme taký e-book krátky, kde sú tipy, ktoré vieš okamžite aplikovať v rámci svojho biznisu a zo dňa na deň ti vedia pomôcť. A on nám napísal, že no chápem a podľa toho vášho e-booku ešte aj celý svoj biznis robím na nič. Okay. A tých ľudí, u ktorých cítime, že, aby som ti teda zodpovedal, tých ľudí, u ktorých cítime, že je tam nejaký výrazný problém s tým, ako sa pozerajú na veci, s mindsetom a tak ďalej, tak tam sa snažíme skôr slušne odmietnúť, lebo vieme, že by to bola bolesť pre obe strany. Ty si teda vyberáš aj klientov, nebereš úplne každého. Keď vieš, že ten klient bude mať nadľudské očakávania alebo očakávania, ktoré nedokážeš ty naplniť nielen z pohľadu marketingu, ale aj z pohľadu toho jeho zamerania, tak to odmietneš. Ale sú projekty, ktorým sa určite venuješ oveľa radšej ako tým ostatným, ktoré tiež máš, že vieš, že to zvládneš. Si milovník aut, čiže v podstate vidíš sa v marketingu dobre, pokiaľ robíš takúto činnosť práve pre automobilky alebo servisy alebo niečo podobné? Deje sa mi v živote taká zaujímavá vec, že keď niečo chcem, tak si to pritiahnem do života. Takže možno, že aj toto je médium, cez ktoré viem osloviť, že pokiaľ riešite niečo s autami a cítite, že by ste potrebovali pomôcť s marketingom, dajte vedieť, pokecame, veľmi rád. Lebo tým, že ako keby, ja som niekedy chcel, že mať viacej firiem, že niečo s autami riešiť, dajme tomu otvoriť si, že bistro a tak, ale uvedomujem si, že asi nie som človek, ktorý by to zvládol, že sústrediť sa takto na veľa strán. Takže skôr sa snažím hľadať projekty, kde robím marketing a sú to také veci, ktoré som niekedy chcel mať ako samostatné firmy. Takže áno, chcel by som, nemal som ešte, cítim sa v tom veľmi dobre, ale hlavne záleží od toho, že aký to je človek. Že aj biznisy, ktoré možno by som ti nepovedal z prvej, že sú mi srdcu blízke, ale je tam dobrý tým ľudí, s ktorým sa mi dobre komunikuje, tak tie mám úplne že najradšej. Že keď si naozaj sadneme s tým človekom po ľudsky a vieme sa baviť povedzme aj o veciach, ktoré sú že mimo práca, neboli to žiadnu zo strán. Keď som ťa spoznal, tak si vlastne jazdil na BMW Rady 7, bol to staršia generácia, dokonca, ak si dobre spomínam, tak to bol faceliftovaný model tej generácie, ktorá bola považovaná za 50/50 pekná. Volala sa to E66, bola to najvyššia rada, bola to V12 v longu, zberateľský kúsok, brutálne auto. Strašne z láskou na neho spomínam. A teraz jazdíš na čom? Na Škode Superb. A nedarí sa firme, že si prešiel z BMWčka 7-čkového na Superba? No, tak musel som predať aj byt. Chodím 3-krát týždenne do Viedne žobrať. Hrám tam na husle, ale hrám strašne zle. Takže mi nehádžu až toľko peňazí. Viacej by som asi zarobil v Bratislave, keby som nemal náklady na cestu do Viedne. Rozumiem, tak v rámci tohto podcastu máš minimálne odvoz zdarma naspäť domov. Long story short, to auto malo nájazd, ja som ho mal, rok a pol, 2. Malo nájazd proste taký, čo niekto nespraví na jedinom daily aute, ktoré má, lebo ja som to fakt, že jazdil daily, pretože to bolo brutálne komfortné, brutálne pekné, strašne dobre utlmené od okolia, v zmysle, že vnútri si mal naozaj ticho, strašne som mal rád to auto a uvedomil som si pri ňom, že nemôžem ja si kupovať investičné auto. Proste, že nie som toho schopný, lebo buď si kúpim hnusné investičné auto a prečo by som to robil? Multiplum napríklad. Alebo
si kúpim pekné investičné auto, ktoré je dobré, ale to mi nevydrží ako investičné auto, lebo keď mi má vydržať 5, 6, 7 rokov, aby nabralo nejakú hodnotu, tak ja ho medzi tým zjazdím. Ja som jeden z tých psychopatov, čo jazdil 6 liter 12 válec ako daily. Bolo to krásne obdobie a kúpil som si potom Superba, lebo to je vhodné ako daily. A mne je principiálne jedno, že na čom jazdím v zmysle, že by som sa potreboval nejako zaradiť, alebo tak, že z tohto som asi vyrastol v bode, keď som si mohol dovoliť takéto auto, ale chystám nejaký ďalší nezmysel. Chcem určite nezmysel, ale budem ho kupovať už s tým, že je to kravina proste a nikdy sa mi nevrátia tie peniaze. Je to zábavka, nebudem si o toho sľubovať, že to je investičné auto. Pozeral som sa na Maserati so športovým motorom, pozeral som sa na to, čo ide oproti v staršej verzii. 911? Hej, so strechou, bez strechy, že rôzne uvažujem. A tým, že mám toho Superba, Superb je ideálne auto na bežný život, lebo to auto nič nestojí na servise, nič nežere. Ja keď idem cez Slovensko, 2 razy dolievam do nádrže, lebo mi tam pribúda, neubúda. Je to dizajnovo pekné, je relatívne pohodlné a prídeš na tom aj na obchodné stretnutie, nikoho to neurazí, lebo že vraj na Slovensku sa berie Superb jak nejaká vyššia trieda. Pre mňa je to Škodovka, prepáčte. Ale akože fajn Škodovka, že ja mám k nej pozitívny vzťah. A to je také auto, že o ňom nevieš. Tým, že o ňom nevieš, je ideálne na daily a na bežný život a mne to dáva ten komfort, že ja nemusím si kúpiť auto, ja si ho chcem kúpiť. A ináč pri tom Superbe ešte, aby som nezabudol povedať, ja si strašne často spomeniem na teba, keď ide o komfort, lebo ty si hovoril, že ty máš tiež teda víkendovku, môžeš potom povedať, keď chceš, že akú, nebudem hovoriť za teba. A hovoril si, že máš Superba na dlhé trasy, lebo ten je komfortný. Ja sa s tým neviem stotožniť. Ja po 6 hodinovej ceste zo Superba vystúpim, aký by ma kopali skinheadi. Mal som BMW z roku 97, to bola E39, kto vie, tak vie. A to malo, že najkomfortnejšie sedačky ever, aké som mal. Ja som z toho auta vystúpil, aké by som proste sedel na gauči. Zo Superba sa mi toto po 6 hodinovej ceste ešte nepodarilo. Za mňa a z mojej skúsenosti s tým autom som najazdil vyše 100 000 km za 4 roky, čo je naozaj dosť krátka doba, keď som ešte popri tom jazdil aj s inými vozidlami. No a ja som naozaj išiel 17 hodín non-stop do Paríža napríklad s tým autom. Absolútne, žiadny problém, čo sa týka chrbtice. Samozrejme, skôr to bola tá už klasická, typická únava šoféra, že po takých hodinách za volantom odpadávaš, či ideš v Superbe alebo v 7-čkovom BMW. Ale vyskúšaj si niekedy jazdiť v tom mojom víkendovom aute, E46 BMWčku, kde ja som zažil 4-hodinovú cestu a zhodli sme sa všetci v tom aute, nielen teda ja, že už nikdy viac. Takže tam si vychádza z toho auta rovnako dolámaný ako 911. To je ináč aj ďalšie veľké poznamenanie pre teba. Pokiaľ si chceš kúpiť auto, s ktorým sa chceš povoziť 50-100 km, kúp si 911. A pokiaľ sa s ňou chceš voziť Košice-Bratislava, zaručene nebudeš mať z toho žiadny použitok. To auto nie je na dlhé cesty stavané, akože ono to samozrejme zvládne, ale je tam množstvo elementov, ktoré ťa v tom bude rušiť. Napríklad to, že ten podvozok je naozaj veľmi tvrdý, nízko pri zemi sedíš, čím bude pribúdať vek a menej budeš chodiť do posilky, budú ťa tie kríže boleť. A nízke auto tomu iba dopomáha. A to isté bolo vlastne aj to BMW E46 versus Superb, keď som to takto porovnával. Možno by mi zase nejakí zarytí fanúškovia týchto vozidel oponovali. Ale teda ja som s týmito dvoma autami strávil naozaj množstvo kilometrov a môžem to exaktne potvrdiť, že jednoznačne pre mňa Superb je univerzálne auto. Premostíme trošku na súčasné vozidlo, lebo nakoniec si budú diváci myslieť, že sa vozíme v Superbe a nie v Hyundai Santa Fe. Čiže predstavujem ti toto vozidlo, je to Hyundai Santa Fe hybrid. Teší ma Hyundai. Vozíme sa v podstate vo verzii, ktorá má pod kapotou 1.6-kový štvorvalcový turbomotor, ktorý je spriahnutý taktiež s elektromotorom, ale pozor, toto je hybrid, nie plug-in hybrid, čiže dobíja si to elektrikou, kedy potrebuje. A máme verziu 4x4. Aký máš celkový pocit z tohto vozidla? Subjektívne ti hovorím, že prvý môj dojem z tohto auta bol, že veľmi dobrý. Že cítim sa tu fajn. Cítim sa, aký som išiel v aute. Čo hovoríš na dizajn, lebo ten je veľmi kontroverzný, toto je v podstate pokračovanie ďalšej generácie, tá predtým bola oveľa oblejšia. Je to vlastne, vtedy to bola taká zväčšenina Tucsonu. Áno, áno. Teraz by si to teda určite nenazvala ako zväčšeninou Tucsonu. A je to hranaté. Vieš, prečo to je hranaté?
Je to, tak my sme sa malinko bavili už pred natáčaním, ale v podstate ja som ti povedal bez toho, aby si ma nejako navádzal na to, že mi to príde jak vykradnutý Range Rover. Sadol som si za volant, tam hneď som cítil Range Rover z toho. Videl som to zvonku, vyzerá to jak Range Rover z Vyšu, že je to ohranaté asi preto, že to chcel byť Range Rover, len pre tých, čo majú menej peňazí. Podľa mňa sa chceli priblížiť Range Roveru, aby si ľudia, ktorí nemajú peniaze na Range, mohli povedať, že však to je jak Range, len platím menej. Tak, jak si hovoria pri Octavii, že no a na čo si budem kúpať 4 liter, keď na Octavke dojdem za 2 litre na 100, vieš, že takéto... Príde mi to takto. Že... Toto auto je globálne, bude sa predávať, teda predáva sa na americkom trhu, na azijskom trhu a tam podstatne ináč ľudia reagujú na dizajn ako tu v Európe. My máme také možno naozaj, že najkrajšie alebo najemotívnejšie srdce, že za všetkým vidíme nejaké linky, preto Alfa Romeo, preto BMW, ale proste prídeš, preplávaš do Ameriky a zistíš, že tam chcú hranaté auta, veľké auta, monštruózne auta, ale vieš, čo napríklad v Amerike nechcú a kvôli tomu toto nemá ani toto auto? LED Matrix svetlomety. Naozaj? Prečo? Pretože tam sa to zaraďuje hneď do vyššej kategórie v poistení, nakoľko keď to svetlo rozbiješ, tak automaticky ideš do vyššej kategórie poistenia, lebo je to samozrejme drahšia oprava, čiže kvôli tomuto Američania si odfajkli, že nebude mať Hyundai Santa Fe LED Matrix svetlometa a kvôli tomu nebude mať Hyundai Santa Fe LED Matrix svetlomety a vďaka tomu ani Európania, ktorí jediní vlastne túto funkciu majú radi, o ňu prídu v tomto aute. Halus, to som nevedel vôbec, že to je takto v Amerike. Si ma naučil novú vec teraz. Toto sú zaujímavosti, ktoré sa dočítaš na internete, ale zároveň teda sú to oficiálne informácie, ktoré používal Hyundai pri prezentácii. A taká ďalšia zaujímavosť, keď sa pozrieš dobre na to auto, tak môžeš vidieť, že naozaj sa chceli priblížiť k praktickosti. Je tu asi najviac odkladacích priestorov. Ja napríklad by som sa chcel spýtať, keď je o prakticko, že hocikto, kto toto máte na starosti, napíšte mi na zavináč Tony s mäkkým i podrbník YRB na Instagram mi napíšte, že keď sa bavíme o praktickosti, že koho bol nápad dať dotykové ovládanie na odvetrávanie sedadiel. Že mám na Superbe fyzický čudlík, ten je skvelý, lebo kúkam sa na cestu, nahmatám si, stlačím, viem, čo mi to robí. Koho je nápad dávať toto dotykové do aut? Že príde ti to praktické? V podstate ide o to, že je to lacnejšie. Áno, o to ide, že nemusím vyrábať každý jeden čudlík zvlášť, jebnem tam monitor alebo jebnem tam jednu dosku, do ktorej tam spravím displej a mám to, hej. Tu teraz stlačam normálne, že to vetranie sedačky, neviem, čo to po mne chce. Zostáva tu potom maglajs po prste. Hej, keď chodíš do mekača, ak si spomenul, tak to budeš mať celé masné. Tu už vidím, že ti to niekto ošahal. Ja som si to ošahal. Že totálne, že zle mi to príde. Preto sa napríklad Škodovka vrátila. A prečo zase hovoríme o Škodovke? Musíme hovoriť o Hyundai, počkaj. A ako som už spomínal, toto auto je veľmi nabúchané rôznymi asistenčnými systémami. Ja som v podstate zastancom toho, že doba si to vyžaduje, aby to bolo viac a viac bezpečnejšie, to je v poriadku, ale niektoré sú tu veľmi otravné. Jedným takým je systém kontroly pozornosti vodiča, ale to tak, že v podstate, keby som sa teraz len pozeral do späťaku, že čo tam ten Peugeot za mňou stvára, tak za chvíľočku by mi to tu začalo pípať, že nepozerám sa pred seba. A robí to tu non-stop. To, že to tu teraz nerobí, je vďaka tomu, a to je vlastne vysvetlenie, prečo obidvaja máme okuliare, že vtedy mi to tu napíše, že to nedokáže poriadne skúmať, pretože mám okuliare na sebe. Ako by si spravil marketing Hyundaiu tak, aby sa toto auto dobre predávalo? Že ja napríklad som fanúšik hodiniek a v hodinkovom svete často deje to, že lacnejší výrobcovia kopírujú drahšie značky, lenže existuje niečo vo firme, čo sa volá R&D, to je Research and Development, výskum a vývoj. To je oddelenie, ktoré v stredných a väčších firmách, väčšinou tie malé trojčlovekové firmy ani nevedia, čo to je R&D. To je bežná prax, s ktorou sa stretávam. A ty do toho oddelenia dávaš proste cash a energiu. Teraz si zober, že ty vyvinieš dizajn, ty si to odsereš, dojde Korejec a urobí kópiu a tvári sa, že to je cool. Vieš, že ja by som reálne asi odmietol zákazku, kde by som mal promovať niečo takéto, lebo mi to príde proste neetické. Proste zaplať si dizajnera, sprav si to auto tak, aby proste odrážalo tvoju značku, ale nerob krádež. Že nepríde mi to cool. Prečo, keď máš tak veľmi rád auta, prečo sa venuješ marketingu?
Dám ti takú, že odpoveď obkľukov, že mám strašne rád aj hodinky, mám strašne rád muziku, mám strašne rád zvieratá, mám rád zvieratá a rád hrám, dajme tomu, poker. Vieš, že nevieš, keby každé to hobby podľa mňa pretaviť v biznis. Áno. Čiže v biznis pretavujem marketing. Auta som rád, že je pekné hobby. Áno. Hodinky sú pre mňa tiež pekné hobby. Dokonca sa vyhýbam tomu, aby som to pretavil v biznis. Že vyslovene som si povedal, že Robert, nerob z tohto kšeft, nechaj si to jak hobby. Okay. Takže asi takto ti to poviem, že neviem z každého toho hobby si urobiť biznis a zároveň mi príde život dosť pestrý na to, aby som nemal iba jednu vec, ktorú mám rád. Takže vyšlo to na marketing, vyšlo to veľkou náhodou. Lebo ti začali hnevať ľudia. Aj áno. V marketingu si viem pretaviť niektoré svoje stránky, ktoré si pretavujem rád, že viem tam byť kreatívny, viem sa tam vyrozprávať. A veľa ďalších vecí mám ako hobby a budem rád, keď to tak zostane. A tu by som možno aj chcel vypichnúť, že rob, čo ťa baví, že veľakrát si práve že nájdeš záľubu v tom, čo robíš. Lebo ja by som si veľa mojich rovnakých stránok vedel prejaviť, dajme tomu, aj keby som bol že súčasťou eventovej agentúry. Alebo keby som bol súčasťou PR agentúry. Ináč PR a marketing nie je to isté. A vedel by som si to prejaviť, aj keby som bol, dajme tomu, že obchodný riaditeľ v predajni aut. Čiže ani tak to není o tej konkrétnej veci, skôr je to o tých vlastnostiach silných, ktoré si vieš prejaviť pri tom biznise. A padlo to na marketing fakt, že náhodou. A zostal som pri ňom a keď som už pri ňom bol nejaký čas, tak som sa rozhodol, že chcem v ňom byť fakt, že špička. Chcem sa v ňom vzdelávať, chcem byť stále lepší a lepší. Teraz si to dosť obsiahlo vysvetlil, že chceš byť v tom špička, ale nie každý klient chce zaplatiť 3000 eur za to, napríklad, že Robko tam takto sedí pred počítačom a ťuka, tuto by tu mohla byť lepšia možnosť ako toto. Proste on ti dá nejaký limit, že ja neviem, že do 1000 eur. A ty si ešte do tých 1000 eur neobjavil práve ten konkrétny model, ako by si mu to vedel namodelovať. Čiže ty asi nemáš hodinovú sadzbu, či? Mám na konzultácie. Na konzultácie. A na niektoré veci, ktoré sú takto proste hodinovo hodnotené. Ale dá sa robiť marketing aj zadarmo. A mám na svojom profile link na e-book, kde rozprávam o marketingu za 20 eur mesačne. Okay. Že naozaj sa dá robiť marketing za strašne nízke peniaze a ty za všetko v živote platíš. A pokiaľ tí ľudia nemajú cash, ktorým vedia platiť za profesionálne služby, tak majú dve možnosti. Jedna je veľmi zlá, druhá je relatívne fajn. Tá veľmi zlá je kúpiť si lacné služby. Prečo by si svoju firmu, ktorá živí tvoju rodinu, dala k človeku, ktorý robí lacné a zlé služby? Hej? Slovo lacné je veľmi relatívne. Berme, že zlé služby. Lebo je naozaj veľa amatérov, ktorí si pozrú na YouTube, že 10 krokov, ako si založíš marketingovú agentúru a už zajtra sú z nich marketéri. Takto sa biznis úplne nezakladá. Hej? A druhá možnosť, ktorú teraz čím ďalej tým viacej zažívam, mňa to baví a tým klientom to vyhovuje, je, že ja ich konzultujem na pravidelnej báze a oni vďaka svojim interným kapacitám, buď oni sami, pokiaľ sú to menšie týmy, alebo majú nejakých ľudí in-house, tak si vedia tie veci marketingové robiť ako keby sami. Nemusia to tým pádom objednávať od nás alebo od nejakej inej firmy, kde by to bolo drahé, ale platia za to časom buď svojim alebo časom tých ľudí, ktorých majú zamestnaných. Vycítil som z tej tvojej odpovede, že teda ty určite nie si najlacnejší na trhu, za svoje služby si necháš zaplatiť. Ľudia ťa nepoznajú ako mediálnu hviezdu, vidia ťa teraz prvýkrát na videu, dokonca možno nenavštívili nikdy ani tvoju firemnú stránku. Prečo by si ťa mali vybrať a akým spôsobom ty sa dokážeš ako sám seba predať marketéra? Prečo by som si ťa mal kúpiť, keď už teraz viem, že si drahý? Jednak som veľmi úprimný, že ja väčšinou predávam tak, že ukazujem, čo sme robili, čo sa nám podarilo, čo sa nám nepodarilo, prečo sa to nepodarilo, prečo sa to podarilo, čo robili iné firmy, čo sme konzultovali, že ja veľmi veľa vychádzam z reálnych prípadových štúdií. Čiže mal by si ma vybrať preto, lebo ti ukážem a poviem ti na rovinu, že toto proste nevieme spraviť. Ja som mal jedno stretnutie, kde som chalanovi povedal, že no dobré, ale proste vám toto funguje, vy to spravte krát 10, vy nepotrebujete platiť nás na to. On bol tak nadšený, že mi napísal referenciu a jeho to stalo 0. Toto je jeden z vodov, prečo možno by si mali vybrať mňa, lebo som že úprimný nad rámec mojich ziskov a som ochotný sa vzdať peňazí v prospech toho zákazníka. A druhá vec, ktorú som chcel povedať je, že chcem byť expert, ale nemyslím si, že sme super drahí.
Poviem ti príklad, že prebrali sme jeden konkrétny e-shop po jednej veľkej agentúre, ktorú nebudem menovať, ale v tej agentúre proste ten e-shop mal nejaké výsledky. S nami ten e-shop išiel nákladovo deleno 2 a výsledkovo krát 2. Teraz sme robili, že zlacňovanie. Zlacnil som, pretože sme urobili vymakanejšie vnútorné procesy. Veľa vecí je jednoduchších pre nás. Vidíme spôsob, ako vieme pomôcť aj firmám, ktoré možno nemajú až také budžety. A niektoré veci naozaj vieme doručiť lacnejšie, ako sme vedeli doručiť niekedy. Si ty cestovateľ? Za posledné 2 roky, čo sa poznáme, tuším, sme sa nikdy nerozprávali o tom, že či ty si niekde cestoval, necestoval. Vždy to bolo o autách alebo o biznise, ale o cestovaní nie. Vieš čo, možno aj preto, lebo ja sa nepovažujem za veľkého cestovateľa. Ja som napríklad, že nikdy neletel v lietadle. Pochodil som veľa po Slovensku, ešte kým som bol menší s rodičmi. A potom v podstate som bol v štádiu, že som veľa necestoval. Vieš, prečo som necestoval? My sme sa o tom bavili s mojou manželkou a my sme si uvedomili, že my máme mizerný time management. Že v tomto sme mali. Že my sme si reálne hovorili, že mohli by sme ísť v septembri tam a tam. A teraz, že wow, pecka, že mohli by sme. Ale prišiel september a už bolo neskoro. Takže teraz to robíme tak, že my sa vo februári dohodneme, že v septembri niekam ideme, hneď sadnem k počítaču, buknem to, je to zaplatené, je to proste rezervované, v kalendári to dostane priestor a ide sa. A odkedy sme toto začali robiť, tak sme absolvovali viacej výletov a viacej priestoru sme mali na to, aby sme mohli niekam vycestovať. Ja si neviem predstaviť sám seba na letisku v tých lietadlách, ktoré sú také, že nohy musíš dať do ruksaka, že by som sa tam tlačil medzi ľuďmi. Ja neznášam davy ľudí. Ale súhlasím s tebou, že na jednej strane som rád, že ľudia cestujú. To je super. Na druhej strane by mohli existovať normálne, že turnikety do hlavných miest, že bum, 5000 turista, koniec, ďalší tam už nejde. Lebo naozaj toto je ukrutná pravda. Viem to porovnať s Prahou pred 10 rokmi a teraz, keď ty sa zakopneš normálne o turistu, nie o kameň alebo o obrubník, ale o turistu. Je to tam rameno na ramene, noha na nohe, aj to není tvoja. Čiže áno, toto je pravda a preto mám napríklad rád tú svoju autodopravu, lebo ja by som sa nikdy v živote nedostal na miesta, kde som nakoniec skončil kvôli výkladke, napríklad také Vichy, píše sa to Vichy, je to oblasť... Kozmetika nejaká? Áno, je to kozmetika, ale zároveň je to teda aj mesto vo Francúzsku, je to v strede Francúzska, vyhľadajte si to aj v Webaute, písal som o tom cestopis. A je to mesto, kde som presne toto zažil, čo ty opisuješ, že si tam sám, tam ani francúzsky turista nevojde. Áno? A pritom kúsoček odtiaľ je jeden veľmi pekný zámok, na ktorom sa natáčala známa komédia, neviem, či to poznáš, Návštevníci. Viem, že existuje, nevidel som. No, tak tam na tom zámku sa to natáčalo a v podstate iba vďaka AI som sa dozvedel, že niečo také tam existuje. Okay. Som strašne rád za túto funkciu, ktorá za posledné roky teda dostala veľký priestor a ty ako marketér to teraz môžeš tiež zhodnotiť AI. Si myslíš, je to dobrý nástroj alebo zlý nástroj, zoberie to robotu alebo pridá to nejaký benefit navyše práve pre ľudí, ktorým to podľa niektorých oberá o robotu? Myslím si, že to zoberie robotu. Myslím si, že to aj pridá robotu. A je náš job, aby sme sa prispôsobili. Určite si počul, že v dedinách bývajú niekedy také inzeráty, že hľadajú do lokálnych potravín predavačku. A nemôžu tam niekoho zohnať, pretože plat 550-600 eur. Áno? A koment pod tým milión komentárov. Za toto by som ani nevstal z postele. No a tieto reťazce sa vynašli a spravili automatické pokladne. Vieš, čo dnes býva za komentár pod takýmito inzerátmi, kde už vlastne často býva skôr informácie o tom, že mám automatickú pokladňu a nie inzerát hľadáme predavačku? Neviem, čo tam býva? Býva tam napísané: no jasné, roboty nám preberajú robotu. Hej? A presne takto nejako vnímam aj to AI, že teraz ľudia nadávajú na to, lebo to bude brať robotu, ale bude to brať robotu práve tým, ktorí aj tak tú robotu by za dané peniaze alebo za dané ohodnotenie ju nechceli robiť. Nemám čo dodať, akože podľa mňa si to povedal celkom presne. A v podstate rovnaký dojem mám aj ja, vieš, že to AI-ko zoberie prácu ľuďom, ktorú oni nechceli aj tak robiť. Zoberie prácu ľuďom, ktorí nemajú nejaké že vyššie skills
bude to pre nich možno dôvod sa doučiť niektoré veci, zlepšiť samých seba, zvýšiť svoju ako keby hodnotu na trhu práce, ale nebal by som sa toho, že teraz nebudeme mať čo robiť, vieš. To sa nestane. Práve, že skôr si myslím, že tak ako niekedy bol kôň, že dopravný prostriedok a teraz je to luxus, tak si myslím, že niektoré veci, ktoré sú teraz pre nás bežné, sa stanú luxusom. V marketingu to používaš tiež? Áno, na dennej báze pracujeme s AI-kom. Ale tu by som možno chcel strašne vypichnúť, že nás sa na to aj pýtali niektorí potenciálni klienti, že či používame AI-ko, že oni chcú tak, aby to bolo robené cez AI-ko, lebo to potom bude stať menej. To AI-ko nemá byť ako keby, že nálepka, že my sme firma, čo má AI. To AI je najideálnejšie implementované vtedy, keď o ňom ani nevieš. Jak to robí, dajme tomu Apple, že ti dá machine learning do foťaka, ktorý ti robí fotky, ktoré sú proste okula hodiace, sú veľmi príjemné na pozeranie, ale nemáš tam obrovskú nálepku AI powered alebo nejaký taký nezmysel, vieš. Prichádza tvoja chvíľa, Robo. Zodpovedal si mi množstvo otázok a je čas, aby sme sa vymenili za volant, aby si trošičku pocítil, o čom je toto auto a že či si buď pridá nejaké body navyše, alebo naopak uberie. Teším sa. Dobre, štartuj, lebo sa tu zohrievame. Čo mám robiť? Ťukni na tam ten gombík. Ja som si nevšimol cez volant. Tak, už nám ide klíma. Spustí sa ti v prvom rade iba čisto elektromotor a vtedy, keď zacíti potrebu pridať do toho klasický spaľovací motor, tak až vtedy to spraví. Ja, okay. Všimnite si, ľudia, takže Robo je typický Vin Diesel, ruka na volante, tento leštím taniere, alebo Superman ide, OK. Ja som ešte nikdy nevidel, ako Robo šoferuje a dáva mu auto za 65 000 eur do ruky, ktoré ani nie je moje. Držte mu všetci palce. Ty zarábaš 65 000 týždenne. Bodaj. Keď bolo treba vyrovnať straty, tak ty si to na to. No ukáž, čo to vie. Áno, typická vlastnosť každého, kto si sadne za volant, musí dať pedál na podlahu. Tak aký máš z toho pocit? Ja keď som sedel v skrini. Akože má to ťah jak skriňa. Je to pohodlné, musím povedať, že vôbec mi nevadí. A strašne mi kafre asistent držania v jazdných pruhoch do šoferovania. A to držanie v jazdných pruhoch je teda vypínateľný asistent? Je vypínateľný asistent. Je tu množstvo asistentov vypínateľných, vrátane rýchlosti. Teraz vieme všetci, že ide o 4 km viac, ako by mal ísť. A vďaka tomu to auto aj akusticky upozorňuje, pretože toto je nový prvok od roku 2024, ktorý musia mať všetky autá povinne vo výbave. Ale vďaka Bohu zatiaľ je taká možnosť, že si to vieš vypnúť. Toto napríklad je super na Superbe, že tebe to trvalo 5 klikov na Superbe, start-stop a ten je tu. Áno. Čiže ten sa dá vypnúť, že hneď. Ale pozri sa napríklad na spotrebu. Ja s tým autom mám najazdených 350 km. Vozíme sa v hmotnosti 2 tony živej váhy. Keď tam pripočítame naše bruchá, tak sme niekde na 3 tonách. Hej? Čiže napriek tomu 7,2 litra, áno, za 350 km. Jazdili sme väčšinou mesto a okresné cesty. Na diaľnici mám zatiaľ odmerané, že je to 8 litrov. Tento hranatý model má lepšiu aerodynamiku o 11% ako predchádzajúca generácia. I za mňa nepochopiteľné, ako to teda spravili, lebo krabica, áno, a lepšie to odráža vzduch ako to, čo bolo predtým oblé. Možno, že zase opäť tých 11% niekde, neviem kde zobrali, ale odzrkadľuje sa to aj na spotrebe a množstvo hejterov povie 1.6 štvorvalec plus elektromotor. To nedáva zmysel. Za mňa hybrid v tomto aute bude podľa mňa oveľa užitočnejší ako klasický plug-in hybrid, pretože keď si v tomto hybride, tak elektriku si vyrábaš ty sám, neplatíš ju navyše, áno? Keď si v plug-in hybride, tak si ju musíš si niekde zapojiť to auto do elektrickej siete a áno, pokiaľ máš dom za 450 000 eur a wallbox za ďalších 20 000 eur, tak áno, potom môžeš za lacno nabíjať doma elektrikou auto, lenže v skutočnom svete a v skutočných podmienkach to platí práve naopak, že ty veľakrát budeš na verejných staniciach nabíjať auto a na verejných staniciach je tá elektrika porovnateľná cenovo ako nafta alebo benzín. Čiže keby som si ja mal niekedy kupovať auto, či už hybrid alebo plug-in hybrid, tak určite by som zvolil hybrid, kde teraz mi to papá benzín a elektriku mi to len vyrába z toho benzínového motora.
Sme na konci tohto videa. Ak ešte stále niekto pozerá, tak gratulujeme ti. A už rozhodne daj rovno aj odber a nejaký koment pod tým, ako sa ti to páčilo. A môžeš sa tešiť na ďalšieho hostia. A tu máš záver od Roba. Čo si myslí o tomto aute, keď za ním teda sedí a môže ho odšoférovať? Je to dosť hlučné, musím povedať, že som asi zvyknutý na trošku menší hluk. Ale ináč mi tu vôbec nič nevadí. Je to príjemné na šoferovanie. To rozhranie, čo tu je k dispozícii, je veľmi v pohode. Úplne som ocenil bezdrôtovú nabíjačku na mobil, ktorá je veľmi praktická, že proste prídem, položím telefón, je tam položený. Ináč povedz možno aj pre divákov a poslucháčov, je tu Apple CarPlay? Áno, samozrejme. Bezdrôtový či káblový? Bezdrôtový. Nevadí mi to auto, nijak ma neuráža, je to príjemné. Robo, som veľmi rád, že si teda prijal pozvanie do tohto podcastu. Rád sa s tebou uvidím zase niekedy na budúce mimo kamery a sľubujem teda tuto aj pred divákmi, že pokiaľ bude nejaký americký mastodont, tak budeš prvý, ktorému zavolám, či sa chce povoziť. Rátam s tým. Ďakujem ti pekne za pozvanie, bol to moc príjemný pokec a čekujte ďalšie diely. Áno, sledujte nás. Čaute.